Najväčšia finančná chyba, ktorú robia rodičia a väčšina z nich o tom ani netuší. Dve rodiny, obom sa narodí dieťa, obe sa rozhodnú šetriť peniaze na jeho budúcnosť. Prvá rodina si povie, budeme to odkladať na účet, aby mal na prvé bývanie. Druhá rodina si povie, necháme si poradiť, ako tie peniaze zhodnotiť. Po 20 rokoch prvá rodina hrdo odovzdáva synovi našetrených 14 400 eur. Druhá rodina 34 000 eur. Vďaka investovaniu s priemerným ročným zhodnotením 8%. Prvá rodina nechápe, ako je to možné. No jednoducho. Jedna rodina vedela, ako sa pracuje s peniazmi a druhá nie. Rodičia si myslia, že šetria pre svoje deti. Ale ak to robia zle, tak v skutočnosti oberajú svoje deti o lepší štart do života. Chceš, aby tvoje dieťa malo skutočný náskok? Alebo mu chceš dať len omrvinky? Ak chceš vedieť, kde odkladať peniaze, aby mali zmysel, napíš do komentára, chcem vedieť viac.